Festival slovenských ľudových piesní v interpretácii detí menom Pieseň je naša radosť základná škola maršala Tita poriada už štvrťstoročie. Tohtoročný sa uskutočnil v predposledný októbrový piatok a zúčastnilo sa ho až 27 mladých spevákov, žiakov 1. až 8. ročníka. Hudobne ich doprevádzal orchester pod taktovkou profesora hudobnej kultúry Pavla Tomáša Mladšieho, ktorý solistov i pripravoval na túto edíciu festivalu. Z roka na rok je stále väčší počet, teraz bolo 27, ale napríklad od 1. do 4. triedy tak sa prihlásilo 42 žiakov, z ktorých som musel vybrať takých 16. A potom ešte sme pridali aj z vyšších, takže je z roka na rok čoraz väčší záujem o tento festival. Viacej je u dievčat, dievčatá sa viacej prihlasujú, ale aj chlapcov je, môžem pochváliť, že z roka na rok viacej aj chlapcov. Výkon mladých spevákov sledovala odborná porota, ktorá pracovala v zložení Jan Kolárik, Jana Kováčová a Pavel Petrovič. Podľa ich rozhodnutia v mladšej kategórii víťazkou sa stala Adriana Čížiková, druhú cenu si vyspieval Teofil Marček a tretiu Ivana Kotvášová. Porota trojčlená hodnotila interpretáciu speváka, dynamiku, výslovnosť a celkové správanie na javisku. Nevedela som. Aj som sa radovala, keď som osvojila prvé miesto. Tak. Si šťastná? Áno, šťastná som aj. Spomedzi žiakov 5. až 8. ročníka Padinskej základnej školy porota prvú festivalovú cenu udelila Jane Nemogovej, ktorá si vyspievala aj cenu obecenstva. Na druhom mieste zakotvila Ivana Megová a tretia cena pripadla Maríne Tordajovej. Neočakávala som a som s tým nesmierne šťastná, nemôžem opísať ten pocit. Tento festival je výberový a dvoja najlepší postupujú do finálovej časti festivalu Rozpievané klenoty v Kovačici, na ktorom sa zúčastňujú spevá z takmer všetkých slovenských vojvodinských prostredí. Základnú školu maršala Tita na rovnakom teda predstavia Adriana Čížiková a Jana Nemogová. Predstavím tak, že budem spievať, sa pousilujem, aj sa pousilujem, že by som bola za prvé miesto. Dúfam, že najlepšie, čo môžem, a to trochu tak bojím sa, ale nebudem to ukazovať, že mám strach. Akú radu by som im mohol dať? Znamená vybrať si peknú pesničku, lebo čo sa nám aj dnes stalo, boli dve novokomponované pesničky, čo by na takýchto festivaloch nesmelo byť. A takisto aj na rozpívaných klenotách. Znamená vybrať si čo najstaršiu pesničku, znamená ale pesnička, ktorá im zodpovedá. Odmeny pre víťazov, ako i ďakovné listy pre všetkých účastníkov zabezpečil Detský zväz základnej školy maršala Tita, ktorý mal na starosti aj organizačnú stránku festivalu. To sú také školské pomôcky, rôzne ceruzky, zošity, gumičky, strúhadlá. A pre tých najúspešnejších tu sú ešte aj niektoré knihy. Prostredníctvom detského festivalu sa približuje dedičstvo našich predkov aj tým najmladším. Vysoká účasť detských nadšencov z spevu len utvrdzuje v presvedčení, že záujem o slovenskú ľudovú pieseň v základnej škole maršala Tita má svoju budúcnosť.